piatok popoludní sa v zasadačke obecného úradu vo Veľkej Lomnici zišli členovia miestnej volebnej komisie. V prvom rade bolo potrebné určiť predsedu a podpredsedu miestnej volebnej komisie a v druhom bode bola to registrácia kandidátov na starostu obce a na poslancov obecného zastupiteľstva. Letnú sezónu v termálnom kúpalisku vo Vrbove ovplyvnili júnové záplavy. Nevedeli sme ponúknuť ľuďom to, čo sme chceli ponúknuť. A v podstate vďaka obetavej práci našich ľudí sme celú havarijnú situáciu vyriešili tak, že sme mali len 3 dni zavreté kúpalisko. Pri príležitosti Európskeho dňa rodičov a školy zvyknú organizovať v materskej škole vo Veľkej Lomnici tvorivé dielne. Ani tento rok nebol výnimkou. Tieto jesenné tvorivé dielne prevádzame už, dalo by sa povedať, 10. rok. U nás môžem za seba povedať, že začala som pred 10 rokmi so 4 mamičkami. Futbalisti Veľkej Lomnice zvíťazili na domácej pôde nad mužstvom Svorky. Superovi sa vždy podarilo buď ísť do vedenia alebo vyrovnať, takže vlastne v tom, no, ukázali naši chlapci veľkosť aspoň v tom, že bojovali do konca a vlastne ten víťazný gól potom prišiel na našu stranu. S Martinom a Bretom pokračujeme 10. časťou seriálu Golfová škola. Dnešným magazínom vás prevádza Ria Ratajová. V piatok 8. októbra bol posledný termín, kedy mohli zasadať členovia miestnych volebných komisí a zložiť tak sľub do rúk primátorov či starostov. Aj v obci Veľká Lomnica sa preto v piatkových popoludnejších hodinách stretli v zasadačke obecného úradu 9 z 11 členov volebnej komisie. Po zložení sľubu prišla na rad voľba predsedu volebnej komisie, stal sa ním Jan Babej a za podpredsedničku si členovia zvolili Evu Gregovú. Keďže predseda nebol prítomný, tak túto komisiu som viedla ja a zaregistrovali sme práve tých kandidátov na postarostu a poslancov. Politické strany a nezávislí kandidáti, ktorí chceli kandidovať v novembrových komunálnych voľbách, mali termín na podanie kandidačných listín do polnoci 3. októbra. Na post starostu boli traja kandidáti, si podali kandidátne listiny. Všetky listiny spĺňali predpísané náležitosti a preto boli všetci traja kandidáti zaregistrovaní na post starostu obce Veľká Lomnica. Vo Veľkej Lomnici budú voliči rozhodovať aj o 11 poslancoch obecného zastupiteľstva. Miestna volebná komisia preskúmala kandidačné listiny a rozhodla o registrácii kandidátov. 10 kandidátnych listín podalo. Podali strany a bolo zaregistrovaných 9 strán na kandidátnych listín, ktoré boli spĺňali všetky náležitosti. Jedna kandidátna listina nebola zaregistrovaná, pretože nespĺňala predpísané náležitosti a ešte bolo 6 nezávislých kandidátov, ktorí boli zaregistrovaní všetci. V obci Veľká Lomnica budú 3 volebné okrsky. Tieto okrsky bude viesť zasa okrsková volebná komisia. V každom okrsku 1, čiže budú 3 okrskové volebné komisie a nad nimi akože bude miestna, ktorú sme teraz zahájili. Volebné miestnosti všetkých 3 volebných okrskov budú sídliť opäť v budove základnej školy na Jilemnického ulici a mená zaregistrovaných kandidátov na post starostu a poslancov obecného zastupiteľstva sú zverejnené aj na videotexte našej televízie 3V. Počas chladnejších jesenných dní si niejeden z nás nostalgicky zaspomína na teplé letné počasie. Slnečných dní bolo v lete dostatok a tak nás zaujímalo, či prilákali ľudí aj do termálneho kúpaliska vo Vrbove. Ako by ste zhodnotili tohtoročnú letnú sezónu? Čakali sme lepšiu sezónu, ale sezóna nebola zlá, bola dobrá. Môžem ju porovnať s poslednými 2 rokmi, v podstate bola na takej istej úrovni. To znamená, že aj napriek hospodárskej kríze nezhoršila sa situácia. Ľudí bolo relatívne dosť. Predchádzajúce 2 roky boli v termálparku poznamenané nízkou návštevnosťou poľských občanov. Vzhľadom na to, že sme zmenili menu za slovenské koruny na euro a ich to trošku akože ovplyvnilo. Tento rok sa však situácia o niečo zlepšila. Sme tu mali rozdelených turistov na tretiny, to znamená tretina bola Poliakov, tretina bola návštevníkov z Čiech, vrátili sa naspäť a tretina bola Slovákov. Na letnú sezónu mal termálpark v pláne pripraviť pre návštevníkov kúpaliska rôzne atrakcie. Ale bohužiaľ, celé nám to zmarilo júnové počasie, keďže 4. júna boli v Kežmarku a aj tu vo Vrbove boli potopy a povodne na hrádzi, ktorá je nad kúpaliskom vlastne
bola havarijná situácia, preliala sa voda cez korunu hrádze, zachraňovali sme, čo sa dalo, a dokonca aj naše termálne kúpalisko bolo zhruba na 40% zaliaté vodou. Boli zaliaté aj sedacie bazény, plavecký bazén, detské bazény, takže sme riešili havarijnú situáciu, aby sme vôbec spojaznili kúpalisko, a len centimetre nás zachránili od toho, aby nám zatopili našu novú technológiu, ktorú máme vlastne spustenú. Nevedeli sme aj z finančného hľadiska, kde sme museli odstraňovať havarijnú situáciu, nevedeli sme ponúknuť ľuďom to, čo sme chceli ponúknuť. A v podstate vďaka obetavej práci našich ľudí sme celú havarijnú situáciu vyriešili tak, že sme mali len 3 dni zavreté kúpalisko. Po 3 dňoch sme vlastne spustili prevádzku, bolo krásne počasie a zavretá bola len časť kúpaliska. Aké atrakcie možno návštevníci prišli? Prišli atrakcie, chystali sme v podstate skákacie trampolíny na vode, chystali sme šmýkačky na vode a proste takéto zábavky pre deti. Chceli sme zrekonštruovať bazény trošku, tie betónové, bohužiaľ, ako hovorím, keďže vás zaplaví voda, nemáte na to priestor, a ešte zároveň ten mesiac predtým, ten maj, pršalo vlastne celý mesiac a nedali sa takéto práce robiť, takže nestihali sme to do tej sezóny. Hádam na budúci rok. Kúpalisko vo Verbovej je v prevádzke počas celého roka a tak aj v zime môžu návštevníci využívať účinky termálnej vody. Prichystaná je pre nich aj jedna novinka. Chystáme sa inštalovať takzvanú hmlovú komoru, kde by návštevníci mohli dostať alebo aplikovať morskú hmlu alebo hmlu z morskej vody na pokožku a na dýchacie orgány. Toto zariadenie je certifikované a vraj zlepšuje imunitu organizmu. Október, okrem toho, že je mesiacom úcty k starším, je v ostatných rokoch aj obdobím, kedy školské zariadenia usporadúvajú podujatia v rámci októbrového Európskeho dňa rodičov a školy. Vo Veľkolomnickej materskej škole si v prvý októbrový týždeň pripomenuli tento výnimočný deň tak pedagógovia, ako aj rodičia škôlkarov. Na hlavách majú hrkávky, hrkajú s nimi do ďalky. Toto hrká na chovici, na chovici, sú to trpaslíci. S týmto dňom sa nám spájajú aj jesenné tvorivé dielne. Tieto jesenné tvorivé dielne prevádzame už, dalo by sa povedať, 10. rok. U nás môžem za seba povedať, že začala som pred 10 rokmi so 4 mamičkami. Postupne sa nám ponapájali na ďalšie tvorivé dielne a už teraz sme takto v takomto hojnom počte. Nesie sa to v znamení makovičiek, maku, tak aj makové koláčiky sú na ochutnávku a samozrejme dodržiavame aj pitný režim, nakoľko sme škola, ktorá podporuje zdravie, tak máme pitný režim jesenný punč. Všetky krajiny v Európskej únii aj mimo nej využívajú tento deň na to, aby zdôraznili význam spolupráce rodičov a učiteľov v prospech detí. A hlavne, že aj rodičia sa môžu postretávať a taktiež aj, že môžeme vidieť, ako naše deti pracujú v škôlke. Čo práve robíte? S gaštánov nejakú žirafu im tu skladám, o niečo sa pokúšam, no uvidíme, ako to vyjde. Zvyknete si aj doma s dcérkou niečo také pripraviť, alebo spolu nejaké ručné práce? Často. Často malujeme listy, gaštány, všetko, čo sa... Ideme vlastne s obdobiami. Vianoce, Veľká noc a tak ďalej. My sa snažíme takýmito akciami, ako práve tu teraz vidíte, otvoriť tú našu materskú školu, pretože tento deň znamená deň otvorených dverí, aby rodič mal prístup do budovy, aby videl tu, kde to jeho dieťa sa vlastne celý deň nachádza, čo robí, s kým pracuje. Čiže nielen to, že tu pracujú, ale aj tie priestory materskej školy môže si pozrieť. Zoznámi sa nielen s priestormi, ale aj s kolektívom a so životom tejto materskej školy. Čo pre vás znamenajú takéto podujatia? Tak poprvé, že je to kolektívne, že tie deti sa učia kolektívne pracovať. A po ďalšie, že tu spoznávame mamičky, že sa navzájom spoznávajú, lebo niekedy, keď sme boli my v škôlke, tak to fungovalo tak, že mamičky sa navzájom ani nepoznali. Takže teraz je to také priateľskejšie, by som povedala. Aj viac máme času na tie deti. Naše mami tak na nás času nemali. Čo práve teraz robíš? Malujem. Ja sama kreslím. A čo vytvorila mamka z gaštanov? Širávku. A čo z toho bude?
farebná makovica. Vytvorili sme peknú tekvicu. Myslím, že tieto podujatia sú veľmi dobré, lebo rodičia si upevňujú vzťah medzi deťmi a rodičmi a je to, myslím si, že veľmi dobré. Aj deti si prídu na svoje, aj rodičia sa zase vrátia do tých detských čias. Takže myslím, že je to dobré. Stretneme sa s ostatnými rodičmi, vidíme ďalšie deti, aké sú šikovné. Dobre to je. Stále každoročne obmieniame tieto tvorivé dielne na inú tému, aby aj pre tých rodičov to bolo stále zaujímavé. Na záver iba pripomenieme, že prvý Európsky deň rodičov a škôl na národnej úrovni Slovenska sa uskutočnil 8. októbra 2002 v Bratislave a zrodil sa z iniciatívy Európskej asociácie rodičov a škôl, ako aj jej zástupcov z 22 členských štátov. Futbalisti Veľkej Lomnice majú momentálne slušnú hernú fazónu. Pred stretnutím doma s Hôrkou boli v tabulke 6 a fanúšikovia prirodzene čakali, že body zostanú doma. Hrajú krajší futbal, jak stoja v tabulke. Dúfajme, že vyhrajú. To budú len brániť vzadu. A nebolo to také jednoduché. Zvlášť doma plniť úlohu favorita je ťažké a Hôrka neprišla len brániť, čo dala najavo už v 7. minúte, keď prihrávku Kožucha sprava premenil, hoci tiesnený, na prvý úspech hostí Miškovský. Domáci zostali mierne zaskočení, čo mohli muži v modrom využiť už o chvíľu, keď Miškovič po soule z polihriska nezišne posunul na Korenka, ale Lang bol mužom na svojom mieste. Bolo treba skonsolidovať vlastné rady a nájsť odpoveď. O prvú sa pokúsil Šavel, nestihol však loptu lepšie umiestniť. A v zápäti Venglík v bránke Hôrky si poradil aj zo strelou tribulu z hranice 16. Lomnica získavala priestor a vyrovnávajúci gol bol na spadnutie. Prišiel v 16. minúte, čo u Neupauera začalo, tribulová ľavačka dokončila 1-1. Ani nie o minútu sa skôr mohlo opäť meniť. Domáci dotiahli pred bránkou peknú akciu a bolo na tribulovi, čo urobí, ale po menšom váhaní našla jeho strela golmana pripraveného. Nedáš dostaneš, vo futbale často platí. V 21. minúte sa na dostrel dostal pred Langa Kožuch. Tvrdo vystrelil, Lang svoj zákrok nedotiahol do konca a vyrazená lopta sa vrátila do siete. 1-2. Hôrka však na koni dlho nesedela. V 28. minúte Beller dotiahol útok takmer na brankovú čiaru a jeho center si Venglík usmernil za vlastný chrbát. Vyrovnanie na 2-2 bola odmena za to, že sa hráči zobudili a začali hrať dôsledne dopredu, čo dokumentoval v 45. minúte opäť Beller. Dostal z polihriska prihrávku do plného behu, s obrancom modrých si poradil a Lomnica odchádzala do kabín s jednogólovým náskokom. Začali sme veľmi nervózne a hneď z prvej akcie super dal vedúci gól, čo som povedal nepriaznivo pôsobilo na naše mužstvo. Nebolo to hra, ktorú by som si predstavoval od našich hráčov. Takže aj keď polčas sme vyhrali, ale nebol tak kvalitný z našej strany, ako by mal byť. Väčšiu pohodu do vlastných radov mohol vniesť hneď po obrátke Bojňanský. Jeho projektil však brankár vyrazil a dorážka smerovala žiaľ mimo. 4-2 z toho nebolo a dráma mala svoje pokračovanie. V 14. minúte v celku nenápadne vystrelil z 20 metrov Gorecký. Lang zle odhadol odraz lopty a tá si to nasmerovala priamo do lomníckej siete. 3-3 a mohlo sa začať odznova. Hustla aj atmosféra, čo kvalite hry neprospelo. Situáciu bolo treba riešiť. Obrany na oboch stranách si plnili úlohy na 100% a nájsť v nich medzierku bol problém. Jednu videl Beller. Prvou strelou trafil obrancu, druhú zneškodnil Venglík. Už sa zdalo, že si súperi body podelia, keď v nastavenom čase sa baníci z Hôrky predsa len zlomili. Kal striehol, čo sa udeje po Bellerovom náprahu a dobre urobil. 4-3 a treba objektívne dodať, že domáci boli celkové o ten gól predsa len lepším mužstvom. V druhom polčase sme začali, by som povedal, vyrovnanejší zápas, hrali sme dopredu. Víťazstvo je na našej strane, ale hrou ma naši chlapci neuspokojili. Úlohu favorita sme splnili, ale za, dá sa povedať, dosť nervózneho prístupu našich hráčov. Ukázali naši chlapci veľkosť aspoň v tom, že bojovali do konca a vlastne ten víťazný gól potom prišiel na našu stranu. Lomnica zostala v tabulke 6. a v nedeľu cestuje na horúcu pôdu vedúcej Veľkej.